Mladej Fušetur. Ďalej môžeme pokračovať v tomto rozhovore, ktorý hovorím ja, len ja. Taký šľupnutý monolog som ešte nemal. Ešte chcete okomentovať krásy prírody? Dajte mi 5 €. Ľudia si vychutávajú prírodu, aj keď teda, že jazda po vlastných kopách. Víte, aspoň to lepšie krásy, jak lubrikant do pizze. Môžeme pokračovať, či je horký, pálivý, ale horký, nie je to. Tak môžu tam tí ľudia súložiť. Jeden tak vylízal, že zosuchla. Tak. A tam máme ďalší obraz prírody, vysekané lesy z dažďového pralesa. Ideme pokračovať ďalej v tomto poznávaní prírody. Nič okrem cement, asfalt, puger, klebe, nenájdete. Osvedčená metóda. Za 5 € zapredá vlastnú mater. Veľmi dobré. Áno, ďalej. Nekúkaj, lebo ty tebe populáre, už táto stáru. 5 korún. Und stále vidíte títo diery tam v tom mole. Som otec strieľal ešte predtým, ak sa narodil po francúzsko-nemeckej vojne. Téma slovil svoju mamu. Preto toto tak veľmi poznám títo krásy prírody. Und stále chcete niečo o mne poznať, teda počuť. Zaplatíte 5 €. Pokračujeme ďalej. Ty nechcel to zhodím do vody. Lebo to dali predtúci. Áno, dobre. Áno, ty vidíš na nohy, ukáž o ničem, komentóriky. Ďalej, komentovať Ašku Balstele, to nevím, to je, ideme ďalej. Keď sa pomerujú, oni vedia, že sa vidiem ja. To znamená televízia Markíza, na Cveketu. No, tak to sa nepotráviš, že taký. Tikmovky, Jokošuky na kata. Jebaný úterák. Nego teraz živo do hlavy. Poko matur. Maram staré mature. Bol to maturant. Maturoval filozofického jazyka, romština, v Brajlovom písme po fínsky, víte, však no. Dobre, Sunshine Bus, to je ten. Alebo skôr pod mrakom. Dobre, tento reprák, čo tu hľadnú piče, leží na ledi, asi tam na stere, a je to moc vody. Und bude blum, v gaškách, slnko táci. Dobre, tu nás končí, asi náš výlet za 5 €. Za 5 € mohol mať liter čekvicu, liter kolí a len kilajci. Konec.